Čaute, dneska si povieme, v dnešnom videu si povieme, prečo je launch site, táto obrovská vec, dobrá na skrepy a ako ich získať. Povieme si, na čo si dať pozor, kde získať military čestky, kde získať čestky, kde recyklovať, hocičo, proste ukážeme si, ako dávať pozor na toho Bradleyho, pretože je fakt nebezpečný. Jediná nebezpečná vec, keď hráte na low pop servery, je to, že budete mať Bradleyho. Bradley je tank, ktorý je celkom silný, ale to zvládnete. No takže máme tu môjho koňa, lebo ja už som tu točil, už to točím tak na tretíkrát ľudia, takže tak. Na túto vec, čo je túto, toto už je taký, ja neviem čo to je proste, je to súčasť launch siteu, tak budete potrebovať antiradiačný oblek, pretože tu 14% radiácie nefunguje moc, pretože budete mať radiáciu. Potom keď pôjdete toto, budete potrebovať nejaké healy, takže si zoberte aj healy, pretože ak nebudete moc rýchli, tak to znamená, že budete taký, no, že tento výťah odíde proste preč a budete to musieť zoskákavať, takže to bude celkom nebezpečné. Je tam military česká, ale vždy choďte najprv hore, úplne hore choďte a potom to lúte postupne. Presne takto, ako ja to robím. Takže keď ste tuto, tak pôjdete takto, dáte bum, dávam to nejaké hápka dole, ale není to že extrém. Ako vidíte, máme tu nejaké veci, tech trash. Samozrejme, keď zrecyklujete všetko, tým viac skrepu budete mať, takže ja v dnešnom videu vám ukážem, ako získať čo najrýchlejšie najviac skrepov. To znamená, že budem ja recyklovať v kuse. Dobre, momentálne sa mi stala teraz nepríjemná vec, ale nevadí. Raz sa mi to už stalo, už som bol bugnutý. Už je tam Bradley, takže budete musieť fakt dávať veľký pozor na neho, lebo nezdá sa, ale on je celkom nebezpečný a keď máte trošku viac ľudí na tom serveri, tak to môžu počuť a povedia si, že typek tam je, tak ho poviem zabiť. Je to raz, takže musíte počítať so všetkým. Ježiš, ty si ale krivý. Takže tuto môžete mať takéto čestky, aké sú takto, tieto normálne. Sú to celkom fajn čestky, keď tam máte dobré veci na skrepy, ale nie je to najlepšie samozrejme. A proste takto to lútite, dokým ja nezomrem samozrejme. Ja som fakt teraz neopatrný moc, takže tak, ale aspoň vidíte, aký je Bradley agresívny, je to fakt agresívec. Čím dlhšie tu budete, pochopiteľne, tým viac skrepov budete mať, takže keď tu budete chvíľočku, tak nebudete mať tak veľa skrepov, pretože vy keď to lútite, ten launch site, tak môžete mať čo, proste, vám respawnujú proste, keď ste dlhšie, tak oni sa vám postupom času respawnú a môžete lútiť ešte viac a ďalej, takže keď máte plný inventár, tak proste pôjdete na recyklátor a zrecyklujete veci. Potom to zase pôjdete lútiť veci a takisto proste toto je celý cyklus z tohto a proste keď tu budete aj normálne, že 3 hodiny, tak tu môžete mať nelegálne skrepy, fakt. Keď ste v tejto budove, kde som ja, tak musíte ísť takto po rebríku, pôjdete hore na túto budovu a budete tam mať military čestku. Takže ako som hovoril, je tu military česká, niekedy tu nemusí byť spavnutá, takže berte to s rezervou, nemusia byť vždy všade spavnuté tie česky. Ja tiež, kde chodím, tak sa snažím čo najviac vypátrať tých military čestiek, pretože môžu byť aj v týchto veciach, niekedy nie. Napríklad teraz ju tu mám. Môžete mať 23 high quality metal, to je celkom super, veľmi super. Keď budete potrebovať nejakú zbraň, budete potrebovať high quality metal. Ďalšie česky, samozrejme, je to tu furt. Ja sa priznám, hrám na menej low, no proste hrám na serveri, kde je o dosť menej ľudí, pretože chcem vám to ukázať a nechcem zomírať, proste chcem, aby sa to podarilo. Takže z tohto budete mať určite nejaký high quality metal, skrepy, z tohto skrepy samozrejme. Máte to aj metro, takže keď ste už taký lepší, máte viac lootu u seba, tak kľudne môžete ísť skúsiť rašnúť metro. Ja vám to odporúčam tiež, ja by som to tiež urobil, ale je to celkom o dosť viac nebezpečné a riskujete svoje veci, takže tak. Toto sú moje veci, ktoré som zomrel, takže takto nejak to vyzerá. A ja napríklad, ja už som tu fakt bol veľakrát, ale zomriem aj ja, takže dávajte pozor. Takže asi ako všetci vedia, ale ten kto nevie, tak tuto je recyklátor. Tuto zrecyklujete, dáte si tam všetky veci
čo sa dajú zrecyklovať, samozrejme zrecyklujete všetko. Dáte si takto, môžete, no, nachystať veci, ale ja som debil. No takže už mám zatiaľ 136 skrepov a fakt som tu už je pár minút. A to je extrém, podľa mňa. A nemám ešte zrecyklované všetko, sa mi ešte recyklujú veci. Zatiaľ čo takto pôjdete, tak môžete si zrecyklovať veci a idete bomby proste. Hen tam hore, ukážeme si, kde tuto môže byť jedna military čestka. Ďalšia samozrejme. No a ona môže byť tuto. Presne to, čo som hovoril. Proste nemusí sa spavnúť vždycky, takže tak bude. Potom, kde sa môže spavnúť ďalšia čestka, je tuto. Presne tak. Už tu zrazu bola. Fakt, ja vám ukazujem iba tie veci, ktoré som si istý. Ja som tu už bol veľmi veľakrát. Viem, ako to tu chodí a tak ďalej. Ja som dal aj túto veľkú budovu, solo som dal. Strašne veľakrát, už asi tak aj 3-krát solo. A ja som začiatočník, takže ak by ste veľmi chceli, tak by som vám vedel natočiť, ako dať a ako získať červenú keykartu, zelenú. Asi predpokladám, že všetci viete, ale červená keykarta je už trošku viac hard. A ukážem vám moju taktiku, ako získať červenú keykartu. Ak by ste chceli, napíšte určite do komentáru, s radosťou napíšem. Tuto, kde stojím, zase ďalšia military čestka môže byť, samozrejme, je ich tu strašne veľa. Ja som sa teraz vysral trošku a mám 3 hapka. Preto hovorím, že treba si zobrať healy, pretože môžete spadnúť, môžete hocičo a zomrete, prídete o svoj út. Takže je to veľmi nebezpečné. Tu môže byť ďalšia čestka. Tuto, keď budete chcieť, tu je ďalšia vec. Samozrejme, to už je ten súčasť puzzlu, ako spraviť na downside. Je fakt easy, ale solo môže byť trošku viac ťažký, ale fakt sa to dá. Potom hen tam hore, keď pôjdete takto, tak tam máte ďalšiu military čestku. Teda môže byť samozrejme, není to isté, ja to hovorím tak, aby ste vedeli samé miesta. Zatiaľ 150 skrepov máme, je to fakt, není to že veľa zatiaľ, ale uvidíte, je to fakt veľmi veľa sa dá a veľmi rýchlo sa dá získať veľa skrepov. Ja som si objavil sám túto taktiku, neviem, či to možno, že aj je niekde na YouTube, možno, že nie. Fakt nemám tušenie. Ja som si to objavil sám, prišiel som si na to sám, takže je aj celkom výhodná bývať pri onsite, lenže zase, keď je tam veľa ľudí, môže tu mať tiež dosť ľudí v bejsku, takže dávajte pozor. Dáte si zase zrecyklovať. Keď zrecyklujete úplne všetko, fakt veľmi veľa sa dá získať skrepov, som chcel povedať. Zatiaľ 300 skrepov skoro, very nice. Takisto dá sa aj dostať hen tam na budovu. Samozrejme, tuto môže byť niekde padnutá. Ja som takedy nevedel, ako sa tam dostať, ale dá sa tam fakt dostať po rebríku, je to fakt easy. No a zatiaľ proste tuto môžete zase zobrať, potom sa vám respawnú ďalšie veci a tak ďalej a tak ďalej. Ja viem, že sú nejaké rybárske metódy a blablabla, takéto veci, farmy a takto, ale ja nie som na takéto farmy, pretože mi to nejde. A nemám ani rybárčiť, ani nič v raste. Takže tak, ja mám radšej takto proste, že mám istotu proste, koľko mám skrepov a kde ich môžem nájsť a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšie miesto si ukážeme, to je presne tam. Tam môže byť military čestka. Ak som na nejakú fakt zabudol, kľudne napíšte do komentáru, kľudne. Môže sa orientovať podľa zvuku Bradleyho, že kde on je. Keď máte dobré slúchadka, asi každý má dobré slúchadka, kto je gamer, tak budete počuť, z ktorej strany ide a kde je a tak ďalej. Samozrejme môžete tu získať aj veľa high quality metal, potom aj metal fragmenty, čo je tiež celkom sa aj zinde si myslím, na hocičo sa zinde, na upgrade basky alebo hocičo. Nemusíte to vypalovať, ale zase môžete si to tak urobiť, že môžete si to dať vypáliť, kým prídete, máte ďalšie. Vidíte, už mám 568 skrepov a som tu fakt, že chvíľonku. A proste zase takto pôjdete, ak to nie sú tie čestky alebo military čestky hociaké, tak nezúfajte, fakt respawnujú sa dosť. A sú aj celkom viditeľné, takže ak fakt nemáte neviem čo, tak ich budete vidieť.
No, ďalšia military čestka, ale je tam Bradley, takže sa skrčíme, aby nás nevidel. Zoberiete rifle body. Presne tak, toto sa dá získať aj na SMGčka a na AKčko. Rôzne veci sa dá získať, rifle body a takéto veci. A je to fakt super. Táto vec, tento monument, všetko celé je super, si myslím. Máte tu samozrejme aj tieto, presne tieto veci, ktoré vás budú hývať, keď budete mať komfort, takže nemusíte až tak ani mať tie veci, ale samozrejme, komu sa tu chce sedieť, možno, že ten, kto bude avkovať túto. Máme aj drevo, úplne easy. Necháme, čo tu robia vlci reálne, ale sú tu vlci posratí, takže tak. A proste takýto cyklus, úplne fakt jednoduchúčké je to. Točím teraz to video 16 minút a mám už 656 skrepov, s tým, že som dal ešte vtedy recyklovať a ešte som si to nevybral, takže tak, mám ešte ďalšie veci, takže fakt, presne to, čo som povedal, môžete mať. A nebudem vám tu hovoriť, že dostanete 10 000 skrepov a blablabla, proste poviem vám toľko, čo dostanete, samozrejme záleží od vás, keď tu budete málo, nebudete mať toľko skrepov, keď tu budete dlho, budete mať. Už mám skoro 100 high quality metalu, takže buď ho proste využijete, buď ho proste predáte, je to na vás. Ja som to takedy predával fakt za dobré palky, za možno, že ani nie dobré palky, pretože high quality metal je fakt drahá surovina a fú, ja som to dával za asi 100 high quality som dával za 50 skrepov, takže môžete posúdiť sami, či za 50 nie, za 200 skrepov, alebo 250 sa mi zdá, nie som si istý teraz, som dával. A ľudia mi to fakt kupovali veľmi dosť, takže aj na to sa dá zarobiť, ak máte vlastný shop, takže to je fakt super. No, ujebali ma vlci proste, zajebali ma tí kokoti sprostí, mám trošku nervičky, prepáčte z ľudia, ale mám nervy, lebo proste skurvení vlci, ale sú to proste skurvení vlci. No takže, zatiaľ máme 875 skrepov, trošku som mal nervy, sorry ľudia, ale proste zabili ma už 20 krát zasraté vlky, už mi lezú na nervy tie vlky a tak ďalej, takže trošku som mal nervičky, ale hádam to pochopíte. No tu je tá česka, čo som vám hovoril. SMG body, very nice, už 2 SMGčka si môžem urobiť, ako nič proste, len tak zadarmo. Easy podľa mňa. 988, fakt za mini chvíľku. Keď nie ste hlavne retardovaní ako ja, nezabíjajú vás vlci. Vidíte to? 1000 skrepov mám za fakt pár minút. Úplne fakt easy cesta, ako dostať čo najviac skrepov z tejto sračky, ale je to celkom dobrá sračka, takže ak chcete, vyskúšajte túto moju metódu. Ak sa vám nepáči, tak mi napíšte, čo by som mal zlepšiť na tejto metóde a ako vy napríklad farmíte skrepy. Takže prajem vám veľa recyklovania, veľa skrepov a čaute.